Počuj, potrebujeme pomôcť zastaviť hazard v Bratislave. Pridáš sa? Nie, nezmážem HDku zadarmo. Ako zastaviť hazard v Bratislave? Jednoducho. Vytvoríme dve skupiny, skupinu A a skupinu B. Skupina A bude v Petržalke a tam bude zbierať podpisy od bytu k bytu, od bytu k bytu, od bytu k bytu. Skupina B bude oddychovať v Starom meste, keď sa unaví skupina A, príde do Starého mesta a vymení skupinu B. Alebo prídeme na 100 miest, kam ľudia pôjdu voliť a tam ti všetky podpisy vyzbiera. Alebo Keď sa staneš dobrovoľníkom, tak uvidíš najtajnejšie miesta tejto katedrály. dobre, idem do toho. Výborne, tu máš tričko. Pecka. Vážne si nechceš tú bombu obliecť? Nie. Staň sa aj ty dobrovoľníkom a pomôž Bratislave zastaviť hazard.